Počas posledných novembrových týždňov minulého roka podal riaditeľ Žilinského samosprávneho kraja riaditeľom Strednej priemyselnej školy a Spojenej školy v Martine návrh na presťahovanie do budovy Spojenej školy Martin. Dôvodom mala byť racionalizácia stredných škôl v rámci kraja. V súčasnosti škola kvalitne vzdeláva 400 žiakov a v školskom internáte poskytuje ubytovanie 120 mladým ľuďom. Zaujímalo nás, čo si o tom myslia zamestnanci školského internátu. No bol som veľmi z toho zranený a rozčarovaný. Pretože si myslím, že školský internát, ktorý je tu má obrovskú výhodu pre deti, ktoré tu študujú v Turci. Sú tu asi 5 alebo 6 škôl, ktoré tu má decka. A kde pôjdu tie decka? Zvykli si, je tu dobrý kolektív, všetko je tu OK. Mne je to ľúto, keď sa tu zavrie. Školský internát je organizačnou súčasťou Strednej priemyselnej školy v Martine. Ponúka vzdelávaciu starostlivosť, ubytovanie a stravovanie a vytvára podmienky pre prípravu žiakov na vyučovanie. Aký názor má jedna zo zamestnanky na prostredie školského internátu? Príde mi to tam také nebezpečnejšie ako tu, v tej prírode, kde môžeme robiť rôzne aktivity, môžeme si opekať, môžeme robiť tie behy, môžeme športovať, takže myslím si, že by to asi nebolo dobré. Aj napriek niekoľkým ohlasom či podpísaným petíciám VUC stále trvá na svojom. To, čo sa stane s vybavením a priestormi školského internátu, však nie je známe. Pre viac aktuálnych informácií zostaňte s nami. Pre televíziu SHDK Paula Bieliková.